Ahojte, ja som Elizabeth a vítam vás pri mojom ďalšom videu. A toto video bude o mojich knižných prírastkoch za mesiac marec, teda za tento mesiac, ktorý práve končí. Rozhodla som sa to natočiť takto zvlášť, než to dávať do knižného okienka, pretože prírastkov je tento mesiac nejako veľa a to knižné okienko by bolo neskutočne dlhé, takže myslím si, že toto je taký lepší spôsob. Tento mesiac sa mi tu zišlo dokonca neuveriteľných 8 prírastkov, takáto kopa kníh. Strašne som z nich natešená, niektoré už mám prečítané, niektoré zatiaľ ešte nie, ale veľmi sa z nich teším. Začiatkom mesiaca mi prišla kniha Krajina kanibalov od Marka Epocha, z ktorej som bola pomerne rozpoltená, ale viacej sa dočítate v recenzii, ktorú som na ňu písala. Dám vám ju určite dolu do popisu, alebo hore do karty. Takže toto bol môj prvý prírastok, ale inak hororovka super, ale chcelo by to. Alebo teda niečo mi tam až tak nesadlo. No, nebudem vám toho veľa prezrázať a nebudem sa zbytočne rozkecávať, lebo to by zase bolo veľmi nadlho. Takže viac sa dozviete v tej recenzii, ale teda ako hororovka fajn. Potom už podľa unboxingu, ktorý som natáčala nedávno, viete, že mi prišli ďalšie dve knihy. A to sú tieto dve. Teda Nevyspytateľná mrcha od Gabriele Bernátovej a druhý diel Nezastaviteľná mrcha, takisto samozrejme od Gabriele Bernátovej. Obidve knihy som prečítala, recenziu na prvý diel nájdete na projekte, takže takisto vám ju hodím do odkazu a recenziu na tento druhý diel sa chystám písať. Minulú stredu som si v rámci toho, že som bola na svojom ďalšom čítaní na strednej škole, na mojej alma mater, tak som si vyzdvihla aj knihu Nasleduje zastávka od dvojce autorov Martina Prasličku a Pauliny Trenčianskej. Mohla som si to skorej prečítať, ale no, asi som na to zabudla. Dobre, každopádne toto som si takisto vyzdvihla a momentálne sa ju chystám čítať, mám tu záložku. Takže sa na ňu teším veľmi ma to zaujíma, aké to bude. V stredu mi prišla ďalšia kniha, ten istý deň ako Nasleduje zastávka, a to od autora, ktorý s nami spolupracuje, alebo teda spolupracuje s projektom, ale teda ešte mu nebol vytvorený profil, ešte sa tam niečo treba doriešiť. A od neho som teda dostala knihu. Netočila som unboxing kvôli jednej knihe, sa mi to zdalo trošku zbytočné, ale proste prišla mi kniha Vtáčkar od Mareka Božka. Má to byť nejaký dobrodružný román, takže sa na to celkom teším, som na to zvedavá. Má to byť, tuším, takisto z nejakej džungle alebo z amazonského pralesa, teraz neviem naisto. Tak by som vám neklamala, ale má to byť niečo také z exotického prostredia, takže sa na to veľmi teším a to zvedavá. No a dnes som strávila skvelý deň v Brne s mamkou a v Brne sú levné knihy, to asi vedia všetci priaznivci levných kníh a nebola by som to ja, keby som do nich nevkročila. Tak sa poďme pozrieť, čo som si to kúpila. Ako prvé som našla knihu Nepřítel v mé mysli od Jill Hathawayovej. Dobre. Čo má byť nejaká young adultovka samozrejme a má to byť skrátka o tom, že dievča sa dokáže vteľovať pomocou mysle do vlastne mysle druhého. Takže mi to prišlo zaujímavé. Bol to posledný kus, takže tuto mám taký pozostatok vlastne scenovky, čo ma strašne mrzí, ale tak som rada, že aspoň ten posledný kus som tam našla.
Potom kniha, po ktorú som tam pôvodne šla, je Ten deň som sa rozhodol zemřít od Jonathana Destina v spolupráci ešte s jednou autorkou. Dúfam, že to jeho meno čítam správne, netuším. Ale toto má byť teda vlastne literatúra faktu, s tým, že je to vlastne o chlapcovi, ktorý je šikanovaný a rozhodne sa skrátka, že chce zomrieť. Takže to má byť taká jeho spoveď toho všetkého, čo prežil. A rozhodne sa proste ukončiť svoj život drastickou smrťou, a to je popálením, čo nie, že by ma zaujímalo, ale zaujíma ma ten príbeh, to, ako bol šikanovaný a takéto všetky veci, pretože samozrejme viete, alebo teda možno ste sa dočítali na blogu, že ja píšem takisto vlastne svoju spoveď, ale u mňa trošku inak, trošku z iného súdka, ale má to spoločné tie veci, že tú vec, že aj ja som sa pokúsila o samovraždu a proste ja píšem takisto svoju osobnú spoveď o tom, ako bolo moje najhoršie obdobie a podobne. A toto má byť teda niečo asi podobné, akorát je to tam s tou šikanou spojené a celkovo trošku samozrejme iné. Ale veľmi ma to zaujalo a teda dúfam, že to bude dobré čítanie, aj keď drsné, čo sa týka toho popálenia. No a posledná kniha, ktorá mi pribudla, je Young Adult Fantasy. Je to od Jessiky Shirvington a je to Violet Eden a Oběti. Je to teda Young Adult Fantasy podľa toho, že som pochopila. Anotácia ma celkom zaujala, takže som na to takisto zvedavá a dúfam, že sa k tomu čoskoro dostanem. Momentálne som teda prijala už novú recenzentku do projektu, takže už by to malo byť trošku lepšie pre mňa. A takže by som mohla časovo stíhať aj čítať vlastne knihy, ktoré mám ja v knižnici alebo ktoré si požičiam z knižnice. Takže dúfam, že už tentokrát to bude trošku light oproti tomu, že som mala pomaly celý mesiac zahltený recenzákmi, takže dúfam. Akože nie, že by ma to nebavilo, ja veľmi rada čítam a veľmi rada čítam aj tie recenzáky, ale nestíham to všetko, keď chcem čítať vlastne aj svoje knihy a všetko ostatné, takže je to pomerne komplikované. No a to by bolo vlastne všetko. Takisto celkom krátšie video, ale aspoň viete, aké prírastky mi pribudli, alebo teda respektíve aké knihy mi pribudli do knižnice. A ja teda pôjdem dneska ešte strihať to video. Som síce neskutočne unavená z toho bana, cesta je stále vyčerpávajúca, ale mala som veľkú chuť natočiť to, takže pochopiteľne. A pustím sa do strihania, takže uvidíme, možno že dnes alebo ešte zajtra by to mohlo byť online, takže sa môžete tešiť. Alebo, no, to je asi blbo povedané, keďže vy už sa na to pozeráte, ale aj tak sa možno tešíte z toho videa. Dobre, už to ukončím, lebo začnem zase kecať a to sa zamotám, takže už sa nevymotám. Takže sa majte krásne, čítajte, užívajte si krásne teplé počasie, jarné počasie, aj zmenu času, ktorá mne osobne veľmi prospela. Takže majte sa krásne, čítajte, uvidíme sa na budúce v ďalšieho videa a to vám môžem už vopred povedať, budú to prečítané knihy za marec, takže je sa na čo tešiť. Ahojte, užite si jar a uvidíme sa na budúce. Ahoj.